Keď sa dnes opýtate možno aj pravicových voličov, ktorí vôbec nemajú radi Smer a Roberta Fica, a opýtate sa, čo si o Robertovi Ficovi myslia, tak vám mnoho z nich, a skúšal som to, povie, že dobre ide v tých kvótach, dobre ide, bojuje za nás. A myslím si, že o to viac by sme si mali prizvukovať, ako sme sa do tejto situácie dostali a že na začiatku v roku 2008 bolo niečo, čo sa dá prirovnať k vlasti zrade od Roberta Fica, kedy on sa tu hádzal o zem a silou mocou trucoval, že chce Lisabonskú zmluvu. Lisabonskú zmluvu, ktorá spôsobila to, že dnes nemôžeme samostatne rozhodovať o dôležitej veci a musíme sa podrobiť diktátu, ktorý zrazu Robert Fico kritizuje. Čiže v roku 2008 schválil de facto ako kebyže zákon, alebo súhlasil s pravidlami, ktoré umožňujú diktát Európskej únie a dnes na ten istý diktát, ktorý on umožnil, ukazuje prstom, že oni nám tu niečo diktujú, toto je diktát, ja si pomaly lahnem na koľajnici, aby som tomu zabránil. Áno, v tomto je Robert Fico majster. Sám to priznal, ak chceme, vieme byť majstri v populizme. To, čo dnes zažívame na Slovensku, je ukážkový, doslova učebnicový príklad a bezplatná vysoká škola politického populizmu od Roberta Fica pre celú slovenskú verejnosť. Tak, ako povedal Daniel Lipšic, najprv podpáli dom a potom uteká a ukazuje, že niekto horí v ňom. A toto je Robert Fico naozaj v reáli, v praxi. Zároveň, keď vedel, že spáchal niečo zlé, tak posledné mesiace mal robiť všetko preto, aby náš hlas alebo hlas väčšiny ľudí na Slovensku bol vypočutý. Aby sme neboli podrobení násilným spôsobom kvótam a neboli vystavení možno stresu tí ľudia, ktorí sa boja veľakrát aj na základe strašenia Roberta Fica. Áno, kvóty sú zlé, kvóty sú hlúpe, lebo nútiť niektorého utečenca, aby silou mocou išiel žiadať o azyl do krajiny, do ktorej nechce, je vyslovene hlúpe a potom ako azyl dostane, tak či tak skončí v tej krajine, do ktorej pôvodne chcel ísť. Takže logiku nemajú absolútne žiadnu a boj proti kvótam je správny. Ale keď Robert Fico vedel, že pripravil sa o tromfy, že nadstavil zákony alebo pravidlá tak, že keď budeme trucovať, nakoniec nám ich násilím tie kvóty nanútia, tak mal od začiatku sa správať v mene Slovenskej republiky, v mene všetkých občanov Slovenskej republiky, ktorých zastupuje ako premiér zodpovedne voči európskym partnerom. Lebo Európska únia nie je spoločenstvo, ktoré nás nejakým násilným spôsobom anektovalo, prisvojilo si, ale to je spoločenstvo, do ktorého sme sa dobrovoľne prihlásili a kde si ľudia v referende odhlasovali vstup. Čiže dobrovoľne sme prijali vstup. Robert Fico za nás rozhodol s pánom Bugárom a z SNS o tom, že nebudeme môcť vetovať rozhodnutia, keď nejaké príjmu proti našej vôli. Takže keď tieto pravidlá nadstavil, mal by ich dodržiavať. Ak dnes Robert Fico hovorí, že nie, nedodržiavajme kvóty a urobíme všetko preto, aby vlastne zákon, ktorý sám schválil, na Slovensku neplatil, dáva návod ľuďom na Slovensku, aby nedodržiavali zákony. Lebo keď premiér Slovenskej republiky takto flagrantným spôsobom vyzýva a ešte upozorňuje na to, že nebude dodržiavať zákon, ktorý sám schválil, tak nie je to nič iné, iba návod pre ľudí. Netreba dodržiavať zákony, lebo jednoducho zákony sú iba trhací papier, ktorý nám vyhovuje vtedy, kedy potrebujeme. Ak by Robert Fico bol naozaj zodpovedný premiér, od začiatku by voči Európskej únie vystupoval s alternatívnym riešením. Povedal by áno. Občania Slovenskej republiky, za ktorých ja reprezentujem, kvóty nechcú, obávajú sa ich, možno preto, že som ich postrašil, to už je jedno z akého dôvodu. Nechcú kvóty, preto navrhujeme alternatívne riešenie, ponúkame finančné odškodnenie a od začiatku zvažujeme takéto riešenie. Nie, Robert Fico sa prebral až potom, ak sme minulý týždeň upozorňovali alebo navrhovali riešenie, že ponúknime finančné odškodnenie za to, aby sme kvóty nemuseli prijať. Pri obednej nedeľnej polievke volal Angele Merkelovej, polhodinový telefonát, navrhoval odškodnenie za Slovenskú republiku, len bohužiaľ už neskoro. Robert Fico sa 3 mesiace správal ako malý trucovatý fagan, ktorý sa iba hádzal o zem a nebol schopný navrhnúť alternatívne riešenie. A preto na Roberta Fica jeho názor dnes v Európskej komisii alebo v Európskej únii kľúčoví politici už neprihliadajú a ukázala mu to Angela Merkelová, s ktorou v nedeľu telefonoval a za 2 dní mu ukázala dlhý nos a povedala, že nestojí o jeho finančné odškodnenie a povinne nám nanútili kvóty. Je to isté, ako pred 3 mesiacmi Robert Fico išiel do Moskvy sa prosíkať na kolenách pánovi Vladimírovi Putinovi.
Prosil ho o to, aby Rusko neobchádzalo Ukrajinu, aby tým pádom Slovensko neprišlo o príjmy z transportu plynu na západ. Na druhý deň veľké spoločnosti a Gazprom, ktorý je samozrejme v teda rukách Ruska, alebo teda štátu, tak podpísal zmluvy, na základe ktorých transport plynu Slovenskú republiku obíde. Vtedy ukázal Putin, že názor Roberta Fica mu je ukradnutý. Tento týždeň ukázala Angela Merkelová, že názor Roberta Fica je ukradnutý. Ja sa potom pýtam, na čo tu Robert Fico hrá také divadlo. Že je akceptovaný na západe, je akceptovaný na východe, keď aj tam ukazujú, že absolútne nestoja o jeho názor. A obávam sa práve tým, čo za posledné mesiace čo spáchal, že len trucovite sa hádzal o zem a neponúkal alternatívne riešenie, že ublížil Slovensku dramaticky viac, ako pred 5 rokmi pri otázke Eurovalu si niekto myslel, alebo aj Robert Fico, že sme si ublížili, ak to nevyšlo na prvýkrát. Tým, čo Robert Fico ukázal, že nedokáže byť ani len náznakom konštruktívny, ublížil Slovensku, Slovensko vystavil povinným kvótam, ktoré sme tu nemuseli mať, ale prapočiatok všetkého je 10. apríla 2008, kedy podľa mňa spáchal niečo, čo sa nápadne podobá na vlastizradu. Kedy presadil Lisabonskú zmluvu, kedy nás zbavil práva rozhodovať samých o sebe.